Ďakujem pekne. Vážené dámy a páni, dnešné mimoriadne zasadnutie vlády Slovenskej republiky som zvolal na základe podnetu, ktorý som obdržal v piatok v Gabčíkove, kde som spoločne s ministrom pôdohospodárstva navštívil krízový štáb, ktorý z Gabčíkova riadi všetky aspekty tejto obrovskej krízy. Od identifikácie nákazy až po umiestňovanie zvierat, ktoré sú z titulu nákazy slintačky a krývačky usmrcované. Členovia štábu nás požiadali o dve veci a prvou predovšetkým bolo použitie rezervy na riešenie krízových situácií mimo času vojny a vojnového stavu a vykonávanie povodňových prác na riešenie mimoriadnej situácie v súvislosti s výskytom vysoko nákazlivého vírusu slintačky a krývačky na území Slovenskej republiky. Tu sme na základe materiálu, ktorý predložil minister vnútra Slovenskej republiky, vyčlenili 10 miliónov eur, ktoré budú použité v rámci ministerstva vnútra Slovenskej republiky na nákup rôznych tovarov a služieb, ktoré sú potrebné pri boji proti slintačke a krývačke. Druhý materiál, o ktorom sme rokovali, bol materiál návrh na vyčlenenie profesionálnych vojakov na zabezpečenie verejného poriadku na vnútorných hraniciach Slovenskej republiky a na zabezpečenie strážených objektov v súvislosti s výskytom vysoko nákazlivého vírusu slintačky a krývačky na území Slovenskej republiky. Tu môžem vás informovať, že máme určitý počet vojakov, v tomto okamihu asi 80, ale vynásobte to 3, lebo sa striedajú, ktorí sú na hraniciach. Plus máme asi 250 vojakov, ktorí sú sústredení v priestore, kde dochádza k uskladňovaniu usmrtených zvierat. Ale potrebujeme pokračovať vo vyčleňovaní týchto profesionálnych vojakov, pretože ako ste zachytili, informácie nie sú práve najpriaznivejšie. My sme dnes mali už aj elementárnu informáciu o tom, kde sa nachádzame a čo sa deje. Včera večer bola zverejnená informácia, že máme ďalší potvrdený vírus nákazu. V tomto prípade je to už na Záhorí, v Plaveckom štvrtku. Je mi veľmi ľúto, ale musím skonštatovať, že hovoríme o stáde, ktoré má viac ako 3500 jedincov. A my musíme postupovať podľa legislatívy Európskej únie a podľa pravidiel, ktoré sú uzákonené v slovenskom právnom poriadku. Dámy a páni, niekoľko dní sa na Slovensku pohybovali predstavitelia špecializovaných európskych inštitúcií, predovšetkým Eurovetu, teda Euro alebo EU a vet ako veterinári. My sme vás už informovali o záveroch tejto misie. Táto misia jednoznačne konštatovala, že všetky opatrenia, ktoré Slovenská republika robí, sú včasné, sú odborne vykonané a predovšetkým sú vykonávané v súlade s legislatívou Európskej únie. A je ešte jedna dôležitá vec, a to je vec, že Slovensko túto nákazu zatiaľ zvláda, ale riziká sú enormné. Pokiaľ ide o výskyt slintačky a krývačky na Záhorí, prenos v tomto prípade bol diametrálne odlišný v porovnaní s juhom Slovenska, kde sa s vysokou pravdepodobnosťou vírus preniesol vzduchom. V prípade slintačky a krývačky v Plaveckom štvrtku došlo s vysokou pravdepodobnosťou ku kontaktu fyzickému. Osoba z Plaveckého štvrtku navštívila farmu v Maďarsku, ale bolo to v období už prijatých opatrení, takže ťažko sa dalo v tomuto v žiadnom prípade, dokonca môžem povedať, zabrániť. Je to iný typ prenosu, preto musíme byť veľmi dôrazní a veľmi rázni, pokiaľ ide o pokračovanie v preventívnych a reštriktívnych opatreniach. Ja by som vás chcel poprosiť znovu, aby sme sa začali o tom úplne vážne rozprávať. Pozrite sa, ja navrhujem, aby ste sem prišli všetci, ktorí tak všetci kričíte, že nemáme zvieratá utrácať. A ja vám sem dám mlieko a mäsko z tých zvierat. Ja vás ponúknem, urobte si z toho samozrejme pudinčeky, urobte si z toho, čo chcete. Len prosím,
Toto musí skončiť. Nie je možné, aby sme vystupovali v médiách a dávali priestor milovníkom domácich zvierat. To sú hospodárske zvieratá, ktoré tak či tak v určitom okamihu skončia v potravinovom reťazci. To my máme teraz preto, že máme radi zvieratá ohroziť celé Slovensko. Čo si myslíte, že nám to je jedno? Veď sa choďte na to pozrieť, čo to je zabiť 3500 kusov nejakého stáda. Tí ľudia tam plačú a už niektorí potrebujú aj psychologickú pomoc, aby to jednoducho zvládali. Prestaňte s tým. Jednoducho je to neuveriteľné, nehovoriac o výkrikoch typu, že poďme vymeniť ústredného hlavného veterinára. Prečo? Že má hodnotenie, že všetko robí včas, robí to odborne a robí to podľa pravidel Európskej únie, až zatiaľ to zvláda? Akože má dávať menej opatrení? Prosím, nebláznim, je to krývačka a slintačka. Keď sa nám to rozleze po Slovensku, tak máme z toho obrovský problém. Je to klaknutie slovenského poľnohospodárstva na kolena s obrovskými škodami. Znovu pripomeniem, strata stáda, ktoré má 1000 jedincov, bude stáť tento štát 7 až 10 miliónov eur. Už teraz hovoríme, ak dôjde k utrateniu 3,5 tisíc jedincov v Plaveckom štvrtku, o 60 až 70 miliónoch eur škôd. A to stále sme len niekde, ešte nevieme, čo bude ďalej, hoci tie opatrenia sú mimoriadne dôrazné. Dnes som telefonoval s predsedničkou Európskej komisie, pani Uršulou von der Leyenovou, a venovali sme sa dvom témam. Prvá téma bola tarify, clá, ktoré sa na nás valia. Strašne mi vynadala Uršula, ale že strašne. To Robert, to si čo dorobil? To si prečo preboha takto vyrokoval s tým Trumpom? Si ty normálny? Normálne mi nadávala pol hodinu. Že som úplný idiot. Že som tam predsa bol, že som s Maskom hovorila, že ja som to nevybavil pre celý svet. Dámy a páni, teraz vážne, čaká nás 2. apríla veľké prekvapenie, o ktorom ešte nevieme, aké bude veľké. Len všetkým tým mudrlantom chcem povedať, že ani zďaleka sa necítim taký silný ako francúzsky prezident alebo čínsky prezident. Ale tie clá budú aj voči Francúzsku, aj voči Nemecku, budú aj voči Číne. Tie clá budú voči celému svetu. A vy kľudne uverejňujete výpovede slovenských opozičných hlupákov, že za zavedenie cieľ na Slovensku zodpovedá predseda vlády Slovenskej republiky Robert Fico. Ani sa ich nespýtate. Veď tam bol francúzsky prezident Emmanuel Macron u prezidenta Trumpa. Tak on nie je zlý? Ja som zlý? Myslím si, že sme sa mali trošku všetci predovšetkým ukludniť, pokiaľ ide o kritiku za každú cenu a za každých okolností. Dámy a páni, tie clá budú mať 3 rozmery. Prvý rozmer je, že všetky členské štáty Európskej únie, teraz hovorím o Európskej únii, lebo sme súčasťou Európskej únie, budú zaťažené novými clami na všetky tovary a služby. Potom to bude druhá úroveň, ktorá sa dotýka rôznych štandardov, ktoré môžu do určitej miery skomplikovať vývoz produktov z Európy do Spojených štátov. A čo nás samozrejme najviac zaujíma, je otázka, ako bude vyzerať colná politika Spojených štátov, pokiaľ ide o autá, farmaceutický priemysel, polovodiče, pretože vieme, že pokiaľ išlo o oceľ a hliník, tak tam už určité opatrenia prijaté boli. Ja som telefonoval minulý týždeň s predstaviteľmi automobilového priemyslu. Momentálne sa na to všetci pozeráme. Najviac sa to pravdepodobne dotkne Volkswagenu a Jaguaru Land Rover. Musia sa tieto spoločnosti pripraviť na úplne nové podmienky, pokiaľ ide o prípad zavedenia vysokých cieľ na vývoz automobilov tohto typu. Mám detailné informácie od príslušného komisára, ktorý neustále rokuje v Spojených štátoch, a my hľadáme v Európskej únii spoločný postoj, spoločné stanovisko. A práve o tom bol rozhovor s predsedničkou Európskej komisie. Ja som ponúkol predsedničke Európskej komisie, keďže u nás je veľká koncentrácia výroby aut, že v krátkom čase dôjde k stretnutiu s výrobcami týchto aut. My budeme veľmi pozorne počúvať, aké opatrenia by oni navrhli, a my budeme po odbornej stránke ponúkať zase Európskej komisii, aby Európska únia spoločne rokovala a reagovala. Využil som tento telefonát aj na informovanie o slintačke a krývačke a varoval som a povedal som predsedničke Európskej komisie,
že toto je problém, ktorý zo Slovenska a Maďarska môže vytvoriť problém v celej Európe. Sme veľmi blízko českých hraníc, sme veľmi blízko rakúskych hraníc. Tu nám môže klaknúť poľnohospodárstvo. Preto som sa dohodol s predsedničkou Európskej komisie, že v krátkom čase ju budem informovať o našich návrhoch, pokiaľ ide o kompenzácie, pretože už ak dnes hovoríme o 60 miliónoch eur a bude to podľa mňa ešte aj viac na obnovenie chovov, pretože my tie farmy musíme celé vydezinfikovať, budú sa musieť prijať nové opatrenia, pokiaľ ide o biosecurity týchto fariem. Musíme nastaviť tie farmy od začiatku. A to sú možno procesy, ktoré trvajú 1,5 až 2 roky. Na to budeme potrebovať veľa peňazí. Čiže my musíme rokovať s Európskou komisiou, ako využiť existujúce fondy Európskej únie. Znovu pripomínam, že sú už teraz fondy, kde je možné dostať 30% náhrady, pokiaľ ide utratené zvieratá, možno dostať nejaké zdroje, pokiaľ ide o nákup týchto hygienických rôznych potrieb alebo potrieb, ktoré sa týkajú dezinfekcie. Ale my sa stále pozeráme aj po iných možnostiach, pokiaľ ide o pružnosť využívania európskych fondov ako takých. Pretože toto už je regionálny problém. Bolo to v Maďarsku, je to na Slovensku, je to v Maďarsku, bolo to v Nemecku a teraz čakáme, čo z toho všetkého ešte môže vzniknúť. Znovu chcem požiadať všetkých, aby nezneužívali túto tému. Chápem, že všetci chcú byť expertami na kravy, ale prosím, nechajte to na expertov. Nechajte to na tých veterinárov. Čo mám povedať tomu veterinárovi, že nemôžeš to urobiť, lebo sa volám Robert Fico a nepáči sa mi, že ma kritizujú médiá, že tu zabíjajú zvieratá? Čo s tým máme robiť? Veď to je odborná vec. A znovu, to nie sú domáci miláčkovia, to sú hospodárske zvieratá, ktoré tak či tak sú na konci dňa určené na spotrebu, pretože aj tá kráva, tá dojnica po nejakom čase, keď skončí jej obdobie, potom odchádza na bytunok. Ja viem, že to je strašné. A nikomu z vás neželám vidieť, čo to je vopchať 1000-kilového býka do klietky a v tej klietke ho idú utratiť. To sú strašné veci. Nehovoriac o tom, že teraz máme farmu v Plaveckom štvrtku, kde je obrovské množstvo teliat, malé telce. To všetko bude musieť byť jednoducho utratené kvôli tomu, aby sme urobili radikálne kroky na záchranu slovenského poľnohospodárstva. Tak prosím, prestaňme rozprávať o týchto veciach a ja pozývam všetkých pánov z opozície, aj novinárov, ktorí píšete to isté, dôjdite na úrad vlády, urobím vám perfektnú hostinu z mlieka z farmy, ktorá je nakazená. Ale budem tvrdiť, nie, toto zvieratko, tomu nič nebolo. Toto zvieratko nemalo teplotu a nemalo ani afty na jazyku. To je všetko v poriadku. Tak si dajte to mliečko. A dajte si potom aj to mäso. My musíme byť dôrazní, dôslední. My musíme garantovať, že pokiaľ ide o slovenské potraviny, budú bezpečné, ale stojí to obrovskú námahu, stojí to opatrenia, rozhodnutia, ktoré sú mimoriadne náročné pre nás, pre všetkých. Pre nás, pre všetkých. A do toho samozrejme prichádzajú ďalšie veci, ktoré som uviedol. Budeme riešiť, čo bude s automobilovým priemyslom na Slovensku. Dobre, ak píšete a hovoríte, že Robert Fico zodpovedá aj za slintačku, aj za krývačku, aj za clá. Kľudne to píšte ďalej. Len nás prosím nevyrušujte so sprostosťami pri našej práci, pretože snažíme sa veci robiť v takom tempe a v takom rozsahu, ako sa len dá. Znovu oceňujem postoj krízového štábu. Pán minister má skôr tie opatrenia reštriktívne na starosti. Pokiaľ ide o takú tú prácu, ktorá je spojená s odbornou stránkou slintačky a krývačky, je to pyramída pod vedením ministra pôdohospodárstva a najlepším ocenením pre nás, pre všetkých je to, ako som povedal, že Európska únia hodnotí našu prácu doteraz ako prácu, ktorá je odborne, včasne zvládnutá. Takže toľko. Ak máte nejaké otázky, kľudne začnite rentou generálneho prokurátora, lebo určite vás nič iné nezaujíma. Máte k téme nejaké otázky, poprosím vás? K téme. Ďalšia otázka. To nie je k téme. Ďalšia otázka. Ja by som sa chcel spýtať teda na tie opatrenia na hraniciach, ktoré ste spomínali. Sme v koordinácii nejak s našimi susedmi, čo robí v tomto prípade Maďarsko, čo robí v tomto prípade Rakúsko, pretože my tam tie dezinfekčné drody máme. Áno, tá komunikácia s našimi partnermi aj v rámci V4, ale aj s Rakúšanmi prebehla už minulý týždeň. Viete veľmi dobre, že tak ako chránime my našu hranicu s Maďarskom, tak aj Česká republika vzhľadom na to, že to včerajšie ohnisko je blízko hraníc, prijala opatrenia. My rovnako komunikujeme s českou stranou tak, aby tie opatrenia sa nedotkli
ľudí, ktorí prechádzajú cez hranicu, aby tá doprava bola čo najplynulejšia. Sú rozmiestnené jednak dekontaminačné brány, rovnako dekontaminačné brody. Niektoré prechody sú iba pre kamionovú dopravu, takže tá situácia je taká, aby sme my jednak chránili našu južnú hranicu a rovnako Česká republika k tomu pristupuje veľmi obozretne, ale my komunikujeme s našimi partnermi tak, aby pri tomto regionálnom probléme bolo všetko poistené. Ja som sa to už pýtal aj pred tlačovou konferenciou pána Takáča, ale predsa len neviem, či to bolo teda aj na rokovaní vlády. Nie je na mieste, aby sa teda sprísnili opatrenia aj na farmách, ktoré sú mimo momentálne tých zón, kde sa slintačka a krývačka vyskytuje, predsa len aby tam tú nákazu potom niekto nezavliekol? Pán redaktor, tieto opatrenia sú už dlhodobo naprieč celým Slovenskom. Každý poľnohospodár vie, že má mať uzavreté poľnohospodársky dvor, nevstupovať tretie osoby, zvyšovať dezinfekciu. Čiže to je dlhodobý tento proces. To znamená, že to nie je, že len teraz sa niečo tu príjma. Od prvého momentu, keď sme zistili, že v Maďarsku boli tieto opatrenia vydané naprieč celým Slovenskom, určite ste zachytili asi 3 týždne alebo keď dozadu, aj SPPK, aj my sme mali tlačovú konferenciu, informovali. Čiže je to na samotných poľnohospodároch, že musia dodržiavať všetky tie opatrenia. Teórie, že Brusel môže za zavlečenie toho vírusu slintačky a krývačky. Pán premiér, bude pán David Lindner alebo Marek Fara novým generálnym prokurátorom? K téme. Z niektorých fariem sa ozývajú také hlasy o tom, že majú problém niektorí so zaobstaraním rôznych prostriedkov, ktoré by teda mali slúžiť ako prevencia. Bude v tejto súvislosti vláda súčinná, pokiaľ ide o obstarávanie možno aj ťažko dostupného materiálu teraz? Takto, nemáme my hlásené takéto informácie. Včera bol aj na krízovom štábe podpredseda SPPK, nehlásil nám takto nič. Skontaktujeme sa, zistíme, určite budeme vedieť operatívne s nimi komunikovať, riešiť, aby sme túto situáciu vyriešili. K téme ešte nejaká otázka? Predpovedať, aký výpadok mlieka nás čaká, či to ovplyvní ceny, či už mlieka, masla, ako to vidíte? Vidím, že vás iba škandály zaujímajú, nič iné. Ďakujem veľmi pekne, všetko dobré, dovidenia. Poďte, ďakujem pekne. Ďakujeme, dovidenia.